Dobre, tak ja sa vám pokúsim odprezentovať nejak akýsi úvod do všeobecnej semantiky. Aj keď sa môže zdať, že táto téma veľmi nesúvisí s projektom Venus, do určitej miery súvisí, pretože pojednáva o jazyku, o tom, ako myslíme, taktiež hlavne v tom zmysle, keď komunikujeme s inými ľuďmi o projekte Venus alebo aj o iných témach, je dobré si byť vedomý toho, ako vlastne funguje naše myslenie a verbálna komunikácia. Takým otcom všeobecnej semantiky je Alfred Korzybski. Narodil sa v Poľsku v rodine aristokratov. V prvej svetovej vojne sa zranil a potom sa presťahoval do USA, kde pôsobil na rôznych univerzitách a kde vlastne sformuloval všeobecnú semantiku. A Korzybski sa pýtal veľmi zaujímavé otázky. A pýtal sa, že ako je možné, že sa ľudia rapidne posunuli vpred v oblasti vedy, matematiky a inžinierstva a aj tak stále pokračujeme v preukazovaní správaní, ktoré vedú k nedorozumeniu, podozrievaniu, bigotnosti, nenávisti, taktiež násiliu pri rokovaniach s druhými ľuďmi a kultúrami. A túto otázku sa pokúsil zodpovedať ako inžinier a matematik. A do určitej miery sa mu to aj podarilo, k čomu sa dostane. Taktiež sa pýtal, aká je operačná definícia človeka. Pýtal sa, čo človek robí, na rozdiel od toho, čím človek je. Pretože dovtedy sa človek definoval ako mysliace zviera. Korzybski sa len tak pýtal, že hej, ukážte mi, kde sa nachádza mysliace zviera. Takže s tým Korzybski nesúhlasil a snažil sa človeka zadefinovať trošku inak. Predtým sa len pýtal, akou formou života sú rastliny? Čo rastliny robia? Aká je operačná, funkčná definícia rastlín? Rastliny na to, aby prežili, spracovávajú chemické reakcie. Vďaka procesu fotosyntézy získavajú energiu zo slnka a v podstate premieňajú rôzne chemické látky a tým získavajú svoju energiu. Z toho dôvodu ich Korzybski nazval ako chemical binders, alebo v takom voľnom preklade chemickí viazači, alebo viazači chemikálií. Ďalej sa Korzybski pýtal, aká je operačná definícia zvierat. Čo zvieratá robia, na rozdiel od toho, čím sú. Taktiež ako rastliny, aj zvieratá spracovávajú chemické reakcie na to, aby si zachovali svoj život, aby získavali energiu. Ale na rozdiel od rastlín a zvieratá sú schopné pohybovať sa v priestore. A to je taká charakteristika, ktorá ich odlišuje od zvierat. Z toho dôvodu ich Korzybski nazval space binders, alebo viazači v priestoru, vo voľnom preklade. Teraz, kam zapadá človek? Zvieratá sa líšia od ľudí tým, že nedisponujú ľudskou charakteristikou a schopnosťou odovzdania skúseností nasledujúcim generáciám. A ľudia majú tú charakteristiku, že dokážeme používať symboly, dokážeme komunikovať, dokážeme zapísať naše pozorovania, ako povedal Jakub, máme tu vedu, a pričom zvieratá žiadnu vedu nemajú. A z toho dôvodu Korzybského operačná definícia ľudí je time binders, alebo viazači času, sme schopní vziať z minulosti, zosumarizovať a tie poznatky aplikovať na problémy, ktorým čelíme a taktiež dokážeme odovzdať naše nové poznatky nasledujúcim generáciám. Toto je možné vidieť, z tej obrázky nie je veľmi dobre vidieť, ale keď sa pozrieme na históriu, nemusíme ísť príliš ďaleko, stačí sa pozrieť za posledných 200-300 rokov, a ako sme žili pred 300 rokmi, ako žijeme dnes. A spoločnosť sa zmenila. Taktiež ohromný príklad je veda, technológie. Naše technológie len pred 100 rokmi sa nedajú porovnať s tým, čo máme dnes. Takže a toto je možná len vďaka tejto jedinečnej ľudskej charakteristike, ktorou je schopnosť používať symboly a jazyk.
Jedna z definícií všeobecnej semantiky. Všeobecná semantika študuje vzťahy medzi jazykom, myslením a ľudským správaním. Zaujíma sa o to, ako môže jazyk ovplyvniť, ako nás môže jazyk ovplyvniť pri tvorbe záverov myslení a správaní. A tých definícií všeobecnej semantiky je veľa a toto je jedna taká jednoduchšia, ktorá sa mi páčila. Chcel som sa s ňou s vami podieť. Ďalšie otázky, ktoré sa Prožipsky pýtal. Pýtal sa, prečo tu máme vojny, prečo tu máme nezhody a boje. Teoretizoval o tom, že systémy alebo postupy, ktoré sú použité v oblastiach, kde napredujeme, ako napríklad technológie a veda, teoretizoval o tom, že tieto postupy by bolo možné aplikovať aj do iných oblastí spoločnosti a v podstate tým spôsobom predísť problémom, ktorým čelíme, ako sú vojny, nezhody a boje. Zaujímavá otázka, kde môžeme vidieť myslenie v tom najlepšom? Kožipského odpovedou bola veda. Toto je oblasť, kde môžeme vidieť ľudské myslenie alebo ľudské schopnosti v tom najlepšom. Teraz, v čom sa líši správanie vedcov od správania bežných ľudí alebo bežných ľudí? Vedci najprv analyzujú svet reality. Snažia sa pozorovať to, čo existuje v skutočnom svete a na základe toho, čo pozorujú, potom prispôsobujú svoj jazyk tomu, čo vidia. Riadia sa neverbálnymi faktami a podľa toho štruktúrujú aj svoj jazyk. Teraz, kde môžeme vidieť myslenie v tom najhoršom? Kožipského odpovedou bolo, že myslenie v tom najhoršom dokážeme vidieť v ústavoch, kde sú ľudia zatvorení kvôli im duševným poruchám alebo duševným chorobám. A je to presný opak toho, čo robia vedci, pretože títo ľudia, ktorí sú duševne chorí, sa snažia prispôsobiť reálny svet, ktorý je tam vonku, tomu, čo sa nachádza v ich hlavách. A tam to je miesto, kde vzniká mnoho problémov. Teraz dôležitá otázka, kam zapadáme my, bežní ľudia, pretože samozrejme, nie sme duševne chorí, nie sme zatvorení v žiadnom ústave, ale v mnohých prípadoch nie sme ani celkom rozumní, pretože stále máme určité nezhody medzi sebou, v rodine, v práci a v rôznych situáciách. Kožipsky... to briliantne nazval... Pýtal sa, kde sa nachádzame na tejto škále medzi rozumnosťou a duševnou chorobou. Kožipsky povedal, že sme nerozumní v mnohých smeroch. Taktiež použil nový termín a povedal, že máme nerozumné semantické reakcie. Semantické reakcie, tento termín bol nový, ktorý dovtedy sa väčšinou používal termín myslenie, ale tento termín myslenie je dosť obmedzený a nezohľadňuje veci ako prostredie a ďalšie veci. Ďalšia vec, ktorou sa všeobecná semantika zaoberá, je to, že my ľudia žijeme v takých dvoch rozdielných svetoch. Prvý svet je svet slov a druhý je neverbálny svet. A teraz chcel by som vyskúšať malý experiment. Skúste sa uštipnúť na ruke. Alebo niekde, kdekoľvek. A teraz mi povedzte, čo ste cítili. Čo ešte? Skúste sa uštipnúť, čo cítite? Možno ste to neverbalizovali a možno ste si len pomysleli, že som cítil uštipnutie, alebo pálenie, alebo bolesť, alebo čokoľvek iné. A teraz čokoľvek, čo poviete, že ste cítili, nie je to, čo ste cítili. Pretože slova nie sú veci, slova nie sú pocity. Slovami sa snažíme vyjadriť to, čo cítime vnútorne, ale sú to len akési nálepky. A slovo nikdy nereprezentuje skutočný pocit alebo skutočnú vec, o ktorej rozprávame. A proces abstrakcie je dosť taký dôležitý koncept vo všeobecnej semantike. A skúsim vás previesť celým tým procesom. Teraz skúste si predstaviť, že sa niečo odohráva.
teraz sedíme tu, alebo ja tu stojím a prednášam, prechádzate sa po meste a niečo sa stane, odohrá sa nejaká udalosť. Teraz, čo sa udeje ako ďalšie, je, že na náš nervový systém dopadnú určité signály. Naše oči zaznamenávajú svetlo, a na naše bubienky dopadnú nejaké vibrácie, ktoré ho rozvibrujú a tieto signály sa ďalej prenášajú do mozgu. A schválne som použil výraz nervový systém, pretože mám na mysli celý nervový systém. Nie len zrak, alebo sluch, alebo chuť, čuch, a mám na mysli všetky nervové, všetky zmysly. Potom to dopade na náš, po dopade signálu na náš nervový systém nastáva cítenie, myslenie, vnímanie, hodnotenie. Pozorujem to, čo cítim, a keď sa uštipnem, mám nejaký pocit, ale ešte ho neverbalizujem, ešte ho len cítim. Taktiež, keď tu stojím a pozerám sa na vás, tak svetlo dopadá na moje oči a vidím vás. Vnímam. Keď o tom začnem hovoriť, tak sa dostávam do verbálnej úrovne, kde začínam popisovať to, čo cítim, to, čo vidím, alebo to, čo cítim v ústach, alebo po vnútri vo svojom tele. Toto je, dalo by sa povedať, ľudské správanie v jeho najjednoduchšej forme. Kurživsky sa pýtal, že ak by sa dalo ľudské správanie nejak okresiť, alebo aká je najmenšia jednotka ľudského správania. A to, s čím prišiel, je toto. A toto je najjednoduchšia forma ľudského správania, alebo taká najkrajšia. Tento proces abstrakcie sa odohráva neustále, z sekundy na sekundu. A častokrát si neuvedomujeme, že to, čo vnímame, je tam vonku a nie vo vnútri. Keď sa dostávame na verbálnu úroveň, dostávame sa do úrovne reakcií, kedy reagujeme na to, čo vnímame. Rozlišujeme také tri druhy ľudských reakcií. Prvá najjednoduchšia forma reakcií sú reflexné reakcie. Prídete k doktorovi, ten vám udrie na koleno. Ak sa trafí presne, tak vám noha vyletí hore. Alebo niekto vám zasvieti svetlom do oka, šošovka sa automaticky stiahne. A niečo si dáte do úst a ústa začnú vylučovať sliny. Nad týmito reakciami nemáme žiadnu kontrolu a odohrávajú sa automaticky. Druhou formou reakcií sú reakcie na signály. Niekto vám vystrečí ruku a vy mu ju automaticky podáte, bez toho, aby ste o tom premýšľali. Taktiež Pavlovov experiment s obsami, kedy dal psovi jedlo, zazvonil zvonček a pes si tento zvuk zvončeka asocioval s jedlom. A neskôr stačilo len zazvoniť zvonček na to, aby pes začal produkovať sliny. Ale toto je jednoduchý príklad reakcie na signály. Stojíte na semafóre, zasvieti zelená, pohnete sa. Reagujeme na signály. A tieto reakcie sa taktiež odohrávajú veľmi rýchlo. Málo kedy o nich premýšľame, odohrávajú sa takmer automaticky. A sú spoločné pre nás a zvieratá. V čom sa odlišujeme, sú reakcie na symboly. Pri reakciách na symboly sa v momente, kedy sa v tomto momente, kedy cítime, myslíme, odmlčíme na krátky moment, na sekundu, dve sekundy, kedy premýšľame, hodnotíme, porovnávame s tým, čo poznáme, hľadáme podobnosti, hľadáme rozdielnosti, táto charakteristika je daná len pre ľudí, ale zvieratá nedisponujú touto charakteristikou a to je to, kde sa vlastne líšime od zvierat. Sme schopní reagovať na symboly. Teraz, aby naše správanie naše hodnotenie musí zodpovedať reálnosti situácie, aby naše odpovede boli vedecké, primerané a inteligentné.
Pri reakciách na symboly, na to, aby sme sa správali viac inteligentne alebo viac vedecky, potrebujeme nájsť, potrebujeme pochopiť to, že ľudia sú druhom života, ktorý je schopný reagovať na symboly. Je dosť ťažké, aspoň pre mňa osobne, to vysvetliť. Ak vám to nedáva zmysel, tak na konci mi kľudne dajte nejaké otázky a pokúsim sa to vysvetliť lepšie. Keď reagujeme na symboly, čo tam vidíte? Vidíte tam zajaca alebo kačo? Aj. Každý tam môže vidieť niečo iné. Stalo sa vám niekedy, že ste kráčali v noci po meste a niekde v diaľke ste videli nejaký tieň alebo nejaké obrysy a začali ste premýšľať nad tým, stojí tam niekto a mám prejsť na druhú stranu cesty alebo je tam pes alebo niečo podobné. Toto je situácia, kedy v tom prvom momente, keď vidíme niečo napríklad pri tomto príklade, keď vidím niečo v diaľke a je tma a niečo sa mi zdá alebo niečo sa mi marí, že tam niečo v diaľke je, to je reakcia na signál. Niečo vidím a automaticky reagujem. Ale my ľudia sme schopní pauznúť, sme schopní oneskoriť naše reakcie a premýšľať nad tým, že čo to tam naozaj je. Je to pes, alebo je to len strom, alebo je to len nejaký tieň. A na základe toho dokážeme potom zmeniť naše správanie. A jedným z najcitovanejších citátov Kožipského je mapa nie teritorium. A teraz, čo tým má Kožipský na mysli? Keď poviem, že v ruke mám papier, alebo že mám v ruke papier, tento vzťah mapy a teritoria sa vzťahuje aj na slova a veci. Pretože mapa reprezentuje určité teritorium, v tom istom zmysle aj slovo reprezentuje určité teritorium. Keď ja poviem, že mám v ruke papier, slovo papier nie je teritorium samotným. Slovo papier nie je papier samotný. Teraz záleží len odo mňa, do akých detailov chcem ísť. Ak poviem, že mám v ruke papier, pre niekoho tento popis nemusí byť dostatočný. Môžem povedať, že mám v ruke dokopy 17 papierov popísaných rôznymi symbolmi a môžem ísť až na subatomárnu úroveň a popisovať rôzne procesy, ktoré sa odohrávajú vo vnútri týchto papierov. Je dôležité mať na pamäti, že mapa nie je teritorium a slovo nie je vec. Teraz mapa sa stáva užitočnou v tom momente, keď začína zdieľať alebo keď zdieľa určité charakteristiky s teritorium, ktoré reprezentuje. Teraz, ak by sme mali mapu nejakého mesta, táto mapa by nebola presná, alebo ulice by boli poprehádzané, v tom bode, taká mapa by pre nás bola veľmi nepraktická. V tom istom zmysle, keď hovoríme o mapách, hovoríme aj o jazyku. Taktiež jazyk sa stáva užitočný vtedy, keď reprezentuje určité teritorium, ktoré zdieľa charakteristiky s teritorium, ktoré reprezentuje. To znamená, keď ja napríklad rozprávam o všeobecnej semantike, je dobré, keď moje rozprávanie reprezentuje všeobecnú semantiku podľa toho, ako ju popisuje Kožipský, keďže on ju definoval. Mohol by som o nej povedať, si niečo vymyslieť, ale to niečo vymyslené by nereprezentovalo teritorium samotné. Keď hovoríme o jazyku, jazyk, ktorý používame dnes, bol sformulovaný, alebo dali sa mu nejaké pravidlá veľmi dávno, pred takmer 2400 rokmi. V súčasnosti má jazyk mnoho nedostatkov a limitov. Len naozaj v skratke, skúsme sa pozrieť, aký je rozdiel medzi aristotelovským systémom a nearistotelovským systémom. Teraz Aristotel žil v takmer 400 rokov pred Kristom a v tom čase bol naozaj pokrokový a jeho pozorovania jazyka boli veľmi, veľmi zaujímavé a veľmi dôležité pre nasledujúce obdobia, ale v súčasnosti tieto jeho pozorovania sú viac menej
akousi prekážkou v lepšej komunikácii. Takže Aristotel hovorí, ešte predtým, Aristotel sformuloval určité zákony, zákony logiky alebo zákony myslenia. A tento prvý zákon hovorí, že A je A. Čo znamená, že v bežnej reči dokážem povedať, že človek je človek. Papier je papier. Kdežto nearistotelovská logika hovorí, že mapa nie je teritorium. Slovo nie je vec, ktorú reprezentuje. A teraz, ak poviem, že papier je papier, a papier nie je, nie je celkom papier. Ako som povedal, záleží len od toho, do akých detailov pôjdem. Ale nikdy nedokážem povedať všetko o tom, napríklad o týchto papieroch. A vždy tam bude toho viac, čo sa dá povedať. A ako som povedal, môžem popísať každú jednu stranu, môžem prečítať všetko, čo je na tých papieroch, ale potom môžem ísť na subatomárnu úroveň a popisovať procesy, ktoré sa v tomto momente odohrávajú vo vnútri týchto objektov. A kdežto, ako som povedal, v aristotelovskej logike je možné jednoducho povedať, papier je papier, ktorý je... A táto logika je dosť limitujúca. Ďalší zákon aristotelovský je, čokoľvek je buď A, alebo nie je A. Toto je buď papier, alebo nie je papier. Kdežto nearistotelovská logika hovorí, mapa nepokrýva celé teritorium. A nech poviem čokoľvek o tomto papieri a vždy je toho viac, čo sa dá povedať. A pri tomto zákone, čokoľvek je buď A, alebo nie je A, dá sa to pozorovať, je to klasické buď alebo myslenie. Buď ma máš rád, alebo ma nemáš rád. Buď si s nami, alebo si proti nám. Je to naozaj veľmi limitujúce, pretože keď poviem, normálne povieme, buď je niekto pekný, alebo škaredý. Teraz, kde sa nachádza stred toho? Čo sa nachádza medzi pekným a škaredým? Je dosť ťažké nájsť, čo sa nachádza presne v strede. A kdežto v nearistotelovskej logike sa hovorí viacej o stupňoch pravdepodobnosti a stupňoch, rôznych stupňoch. Keď poviem pekný, môže to byť pekný trošku, pekný viac, pekný veľmi, záleží od toho, kto to hovorí. A tretí zákon, nič nemôže byť zároveň A a nebyť A. A fakt nemôže byť fakt a nebyť fakt. A papier nemôže byť zároveň papier a nebyť papier. A nearistotelovská logika hovorí, že mapa je sebareflexívna. V nearistotelovskej logike dokážeme vytvárať mapy našich map. Dokážeme hovoriť o našom rozprávaní. Dokážeme vytvoriť mapu a z tej mapy vytvoriť ďalšiu mapu. Kdežto v aristotelovskej logike niečo také nie je možné, ale je to takmer nemožné, pretože sa tam príliš identifikuje a celá logika je dosť taká uzavretá a neprispôsobená súčasnému jazyku, alebo súčasným potrebám jazyku. Tieto vysvetlenia aristotelovské logiky vám možno v mojej podaní nedávajú až taký dobrý zmysel. V knihe Drivers of Sane je to krásne zhrnuté. Stručne povedané, aristotelovská orientácia nás vedie k tomu, že svet vidíme ako statický a nemenný. Vedie nás k predpokladu, že môžeme vidieť všetko. Vedie nás k predpokladu, že naše kategórie existujú vo svete a nemôžu sa meniť. Vedie nás k hľadaniu jednotlivých príčin udalostí. Vedie nás k hodnoteniu v buď alebo termínu. Vedie nás k nedostatočnému povedomiu o našom vlastnom hodnotiacom procese. Táto orientácia prenikla do našej kultúry až tak, že pre väčšinu ľudí tieto spôsoby hodnotenia stále vyzerajú ako zdravý rozum. Toto zhrnutie mi prišlo naozaj také, že to zhrňa celú tú aristotelovskú logiku a dáva ju do takých pochopiteľnejších slov. Teraz, samozrejme, všeobecná semantika je dosť teoretická a každá teória potrebuje mať aj nejaké určité praktické prvky na to, aby bola hodnotná pre nás, ľudí. Všeobecná semantika používa určité pracovné nástroje, ktoré sa dajú používať v písomnej reči, ale aj hovorovej reči. Toto sú niektoré z nich.
toto je naozaj malá selekcia uvodzovky. Uvodzovky je jasné, keď ich použijeme, snažíme sa zdôrazniť niečo, že napríklad to slovo, ktoré je v úvodzovkách, má mnoho významov a že je možné ho interpretovať rôznymi spôsobmi. A teraz Koužipský hovoril, že tieto úvodzovky by sa mali používať, alebo by sme ich mali používať aj v normálnej hovorovej reči a normálne znázorniť prstami, keď sa snažíme povedať niečo, čo môže mať mnoho významov, alebo by mohlo byť interpretované rôznymi spôsobmi. Ďalším predstavovým nástrojom je spojovník. Tento je častokrát používaný v Koužipského knihe Science of Sanity, Science and Sanity. Spojovník dáva najavo to, že rôzne slova sa dávajú dokopy, aby sme chápali to, že sú vzájomne prepojené. Napríklad v bežnej aristotelovskej logike je možné oddeliť slova ako priestor, čas. Pričom v reálnom svete tieto dve nie je možné prepojiť, pretože spoločne vzájomne súvisí priestor a čas. Preto hovoríme o času priestore. Ďalším presahovým nástrojom je indexácia. Veľmi jednoducho, policajt 1 nie je policajt 2. Policajt 2 nie je policajt 3. Indexácia dáva najavo rozdielnosti. V bežnej reči častokrát kategorizujeme a hážeme ľudí do jedného vreca. Ako politici sú politici, hej? Policajti sú policajti, učitelia sú učitelia. Pričom indexáciou dávame najavo, že učiteľ 1 nie je učiteľ 2. Sme rozdielne bytosti, sme rozdielni ľudia s rôznymi skúsenosťami a s rôznym pozadím. Ďalším pracovným nástrojom je označenie času. Tomáš v roku 98 a nie je Tomáš v roku 2000. Častokrát máme pohľad na ľudí alebo správanie voči ľuďom také, ako by sa vôbec nezmenili v čase. Niekedy moja mama mohla byť taká, aká bola pred 20 rokmi, ale dnes to môže byť úplne iný človek. Častokrát ale stále v nás pretrvávajú také tie pohľady alebo tie hodnotenia ľudí z predĺžšieho času. Bez toho, aby sme si uvedomili, že prešla určitá doba a človek sa mohol zmeniť. Preto toto označenie času. Ďalší pracovný nástroj, mapanie teritorium, ktoré reprezentuje. Toto som sa pokúsil vysvetliť predtým. Ako som povedal, slova, ktoré hovoríme, nevždy prenášajú význam tak, ako by sme chceli. Oneskorené hodnotenie, to som tiež spomínal. Keď sa s niekým napríklad rozprávame, alebo sa udeje nejaká situácia, niekedy je dobré urobiť krok späť a si veci premyslieť a reagovať s malým oneskorením, pretože poskytneme nášmu nervovému systému čas na to, aby prišiel s nejakou lepšou reakciou. Posledný nástroj, ktorý som zvolil, je etc. alebo a tak ďalej, ktorý je v Koužipského knihe asi 15-20 krát na každej strane. Čo znamená, že nikdy sme nepovedali všetko. Vždy je možné povedať viac o ďalších. Vždy je možné povedať viac. Dobre, mal som túto prednášku pripravenú na 45 minút. Myslím, že som ju už asi celú prešiel trošku rýchlejšie. Na záver, naša budúcnosť závisí od toho, čo urobíme dnes. Citát od Jacques Fresca, myslím, že veľmi relevantný. A k tomu, čo hovoril Jakub. Ak vás niečo zaujíma o všeobecnej semantike, alebo chceli by ste sa dozvedieť viac, môžem zverejniť túto prezentáciu. Tu sú všetky linky, z ktorých som čerpal, knihy, videá a tak ďalej. Takže veľmi odporúčam, je to naozaj veľmi zaujímavé čítanie a pozeranie. Takže ďakujem za vašu pozornosť.